Vaneska Galová a Janko Mendel z Ružomberka, ktorí prišli nám zahrať, spríjemniť chvíle na tomto koncerte Heligonie v Kotešovej. Budú hrať Žalo dievča, asi Žalo trávu, že? Nedaleko Terešváru, myslím. Čo si viem z tých pesniček. Potom Tmavá noc a Súkromnička, to je známa pesnička v hre na Heligonke. No, hrajú spolu, koľko vy hráte spolu, ste spomínali, 2 roky, bačie? Rok a pol, že rok a pol, no. No ale slečna tá, slečna, dobre vravím, slečna tá hrá už koľko, 6 rokov, či se, tak nejak. Tak ona je už vyhratá, má vedľa seba Janka, ktorý bude rytmiku dodržovať na tomto ozembuchu. On hráva aj v kapele, bicie nástroje, to znamená, on je vyhratý, bubeník, rytmika bude fajn, No, to znamená, Vilko, dobre, môžeme ešte? Môžeme ešte. Dobre by bolo, bratia, pokiaľ vystupujú, kebyže trošku sme tichšie, lebo je to problém, niektorí účinkujúci sa dajú ďalej od mikrofónu a je to problém nazvučiť. Uvidíte, keď chlapi, ktorí robia s mikrofónmi, to nie je žiadny problém. No, vidíte to, že áno, niektorí speváci prídu, však je to amatérske vystúpenie, sme na žiadnom nejakom Československo má talent, alebo neviem, kde v televízii. To znamená, že je to tak, že niekto, keď hovorí do mikrofónu, má ho ďaleko, hej? Nepočujete ma vôbec. To znamená, že človek musí troška vedieť narábať s tým mikrofónom. Keď sa nepočuje, tak musí troška bližšie spievať. Vilko má pravdu, to je ďaleko, veru. Na začiatok by som povedal, ak môžem, nejaký vtip, že predávajú dve zádrivské tetky, predávajú kráľovenok na stanici korbáčiky. A keďže ľudia chodia na vlak a vlak z Košic do Bratislavy mešká 40 minút a v rozhlase sa hlási na stanici, že vlak z Košic do Bratislavy bude meškať 40 minút a na spríjemnenie vášho čakania vám bude hrať skupina Big Beat. A tá druhá povedá tej kolegyni Mara, počula si, že ide k Big Behať a ja nemám get. Bye.
Ďakujem pekne za vystúpenie Vanesky Galovej a Janka Mendela.